aj táto účasť dnes na tomto stretnutí v Bratislave ma oprávňuje k tomu, aby som nám všetkým ešte tu v Bratislave teraz z tohto miesta poprial nádherný a vydarený pekný biely deň. My už v tejto situácii, do ktorej nás dnes dohnala nie naša vláda, ale vlastizradcovia, ktorí sedia vo vláde, my dnes už v tejto situácii nemôžeme zaznela štátna hymna Slovenskej republiky, ktorej sa okrem iného spieva Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú! My sme tu dnes nielen preto, aby sme zastavili imigrantov, ktorí na Slovensku nemajú miesto, ale sme tu najmä preto, aby sme zastavili raz a navždy tých, ktorí naše Slovensko ničia, ktorí nás ničia z parlamentu, ktorí nás ničia z vlády. Presne tak. My sme tu doma a kým my budeme vládať a budeme žiť, tak sa to zmeniť teda nesmie. Bola tu reč, priatelia, pred chvíľkou Lukáš Kopáč hovoril o morálnej povinnosti, o tom, že mimovládne organizácie a rôzni zradcovia a zapredanci žijúci z amerických a izraelských peňazí, že títo ľudia rozprávajú o tom, že je našou morálnou povinnosťou postarať sa o imigrantov. Ja hovorím, našou morálnou povinnosťou je postarať sa o svoje vlastné deti, o svoj národ, o svoj štát. Ale to nie je všetko, priatelia. Našou morálnou povinnosťou, ktorú sme si doteraz voči našim predkom, ktorí bojovali za Slovensko, ktorí prelievali svoju krv preto, aby sme mohli žiť na Slovensku, aby sme dnes mali vlastný štát. Našou morálnou povinnosťou je aj postarať sa o všetkých týchto zradcov, ktorí nesedia vo vláde a parlamente a raz a navždy s nimi zúčtovať. Tak ako som povedal už v rádiu Frontinus, za každým rozhodnutím treba hľadať konkrétnych ľudí, konkrétnych viníkov. Veľmi dobre vieme, že rezolúciu Európskeho parlamentu, ktorou sa nám snaží Európska únia nanútiť na Slovensko cudzích imigrantov, za túto rezolúciu hlasovali aj europoslanci za Slovenskú republiku.
tých, ktorí týmto hlasovaním chceli Slovensko totálne zničiť, rozložiť. Pozrime sa dnes, aká je situácia v Nemecku, v Anglicku, vo Francúzsku a najnovšie v Taliansku. Tieto krajiny strácajú svoj európsky charakter práve vďaka takým zradcom, ako sú europoslanci, ktorí za túto rezolúciu hlasovali. S jednou vecou, ktorú tvrdia všetky tie médiá, ktoré nepatria Slovákom, s jednou vecou ale musím súhlasiť, že Slovensko by sa malo nejakým spôsobom podieľať na riešení tohto utečeneckého problému. Aj keď my sme ten problém nevyvolali. Vyvolali ho Spojené štáty americké, bombardovaním Sýrie. Preto keď som dnes prechádzal Bratislavou a videl som tie policajné manévre a videl som, ako polícia, naša slovenská polícia kontroluje slušných ľudí, ktorí prišli na stanicu, aby sa zúčastnili nášho stretnutia, tak ma napadla iba jedna vec. Slovenská pomoc môže vyzerať len týmto spôsobom. Vojakov zo zahraničných misií a tiež policajtov, ktorí sa toho môžu zúčastniť, by sme mali poslať do Talianska, aby Talianom pomohli strážiť hranice. Pretože Európa a Slovensko sa dnes nachádzajú v takej zlej situácii, že aj jeden jediný imigrant je príliš veľa. Nemáme prácu pre vlastných ľudí. Štát sa nestará o naše deti. Mladým ľuďom nestavia byty a my si sa ideme dotiahnuť cudzincov. Najvyšší čas sa zobudiť a povedať tým, ktorí sedia dnes na úrade vlády, tým, ktorí sedia v Národnej rade, že tam nemajú čo robiť. Pretože, ak sa nemýlim, tak my sme tu doma! Aby som dal priestor aj ďalším ľuďom, ktorí dnes chcú vyjadriť svoj názor, tak poviem iba jedno. Priatelia, dnes je to len začiatok zmeny. Dnes je to začiatok toho, kedy Slovensko opäť bude patriť nám.